Písali ste si niekedy denník? Ak áno, koľko ste mali vtedy rokov? Leopold II. Habsburský len 17 a pridal do ňoho aj pár obrázkov. Iste mu vtedy ani len nenapadlo, že raz bude podľa jeho zápiskov oživený starý príbeh cisárskej vizitácie z roku 1764. Princovia prišli na návštevu do Banských miest na popud svojej mamy, vtedajšej panovničky Márie Terézie, ktorá ich vyslala, tak povediac, aby na vlastnej koži zažili ťažkú banskú prácu, aby spoznali život ľudí v slobodných kráľovských banských mestách. Jozefa II. A jeho mladšieho brata Leopolda II. Na návšteve sprevádzal aj ich švagor, vojvoda Albert Tešinský. V Banskej Bystrici pobudli 3 dni a bývali v Kamerhofe. Na námestí bol umiestnený veľký stroj, ktorý predstavoval vlastne podzemie, v ktorom pracujú baníci. Niekoľko 100 baníkov zobrazovalo ťažkú prácu baníkov s kladivkami a želieskami, čo princov samozrejme veľmi fascinovalo. Jozefa II. To inšpirovalo až natoľko, že si obliekol tento špeciálne na príležitosť a na mieru ušitý kabát a išiel fárať do štôlne v Banskej Štiavnici. K odevu mal aj vlastný ošliador, čo je zástiera z kože, ktorú baníci používajú pri práci v bani. Na hlave mal vtedy zelenú zamatovú čiapku a v ruke držal fokoš, čiže umelecky zhotovenú banickú paličku. Leopold II. Zas držal tieto banické kladivká. V rámci návštevy princov v Banskej Bystrici sa zachoval veľmi vzácny artefakt. Zlatý kľúč od mestskej brány, ktorý bol symbolicky odovzdaný týmto princom. Z takéhoto korítka bieleho sa im ponúkala ruda symbolicky. Princovia boli zvedaví aj na španiodolínske šálky, ktoré boli zázrakom vyrobené z cementačnej vody. Majú viac ako 200 rokov a dodnes ich môžete obdivovať aj vy. Výstava o návšteve princov je zámerne umiestnená v zelenej sieni Turzovho domu, pretože výjavy z baníctva sú aj na stenách. O ceste princov po banských mestách sa ale ešte viac dozviete priamo od Leopolda II. A to v jeho denníku, ktorý sa dnes predáva ako kniha. Vy ste ešte nikdy neboli v hoteli Galileo na Donovaloch? Veľká chyba. Hotel Galileo. Miesto, kde sa svet točí okolo vás.